Vogue je lifestyleový magazín so zameraním na módu, dizajn a životný štýl. História Vogue sa datuje od roku 1892, kedy Arthur Turner založil v USA týždenník sponzorovaný Christopherom Wrightom. Keď v roku 1909 zomrel, magazín prebral Condé Montrose Nast a pomaly začal rozširovať jeho publikáciu. Vogue sa zmenil na dvojtýždenník a dostal sa aj na starý kontinent, kde najskôr dobil módny svet v Británii, neskôr v Španielsku a Francúzsku. Časom sa rozšíril na celosvetový magazín a dnes vychádza každý mesiac v 23 krajinách sveta a je považovaný za najvplyvnejší módny časopis na svete. Na jeho redakcii sa vystriedalo množstvo svetoznámych módnych fotografov ako André Kertész, Robert Duano, Edward Steichen, Richard Avedon, William Klein alebo Edwin Smith. V dobe 1913 až 1921 bol jedným z prvých fotografov mimoriadne známy Adolf de Meyer. Vogue publikuje tiež články o umení, kultúre a politike. Vo svojich radách má množstvo stálych modeliek zo zoznamu svetoznámych celebrít.